Ja budem iba takto celý deň. A takto sa s vami budem rozprávať. Neznášam zimu. Ja, keď bude proste sneh, tak mňa asi je. Hello guys! Dneska veľký comeback. Idem za Ivankou Kings. OMG! Tak toto je že dokonalý spot. Komu je lepší než mne? Nikomu proste, nikomu. Dobre, už je 11:12 a ja idem za Ivankou. Už ma čaká dole v aute. Teším sa! Pičišek na jednotku idem, ne? Všetko s tlačom, chápeš? Čauky mňauky! Teraz je kasová podia! Počkaj, musím zdokumentovať, odfočím to. Trilo mi to, počkaj! No nič, ideme cvičiť, dáme spodok? Môžeme. Dobre. Príčušku, nožičky, vieš? Jasné, že typické ženy, nie, dáme spodok, nič iné necvičíme. Presne tak. Bang, bang! Wow, túto reborn som chcela už strašne dlho vyskúšať. A sa teším. Spravíme. Magic. No, dáme efekt nejaký. To vyzerá jak seno. Jak seno? No. Však my sme také krávy. Čo poviem? Ideme cvičiť do Legia Fitness. Dobrá. Ešte si doma asi po polkách, keď som ťa videla. Toto nebol dobrý nápad. Ale chutí, dobre, musím to celý sa upraviť. Ja by som... Ty si profik. Nie ako na to. Legia Fitness, ideme skúšať Legia Fitness, som zvedavá, nikdy som tu nebola. Takže vraj dobré fitko. Mega dobré. Akože fakt to býva v Bratislave, choďte do Legia Fitness. Podľa mňa, akože má to taký vibe 365-ky. Dosť, ale je to dobré fitko. Bude sa si tam páčiť. Dobre, dáme recenziu na Legia Fitness. Aňo. Let's go, poďme makať. To šlape sa prezrieť trocha. Takže hello guys, ja vás vítam pri ďalšom dni. Dneska idem na fotenie korejskej kozmetiky, preto mám na sebe aj takýto nude pekný outfitík, pretože to je všetko zamerané do takého
nude, nie moc fancy štýlu a momentálne si idem objednať taxík a ideme tam a vy pojete so mnou. Každopádne chcem len povedať, že tieto moje nové vlasy sa mi proste brutálne hodia k všetkému, čokoľvek, čo si oblečiem, tak som proste taká, že yes. A tak, takže let's go a neviem nájsť žiaden taxík. Lol, nevadí. 8 € za taxík! Ešte mi nejde ani karta. Dám ti follow. Ja si šlapem na tie... Vítam pri tomto videu. Vidíte na mne nejakú zmenu? Oh môj bože, k tomuto je taká backstory, ľudia, že halo, ale ja ich úplne milujem. Poďte si so mnou spraviť Get Ready With Me. Bude to troška také rýchlejšie, ale skúsime niečo akože vyčarovať z toho, dobre? No, dobre ľudia, ja vám idem k tomuto povedať pri tom, jak sa budem malovať takú menšiu backstory. Tu si dám mikrofón, aby ste ma dobre počuli. Každopádne, spontánne, neplánované rozhodnutie, ale vôbec to neľutujem. Dobre, takže ideme si k tomuto spraviť menší look, takže také menší Get Ready With Me. By the way, takto som to chcela, hej. To bola moja inšpirácia. Skončila som s týmto. Takže je to veľmi podobné. No presne takéto niečo ideme spraviť, hej. Proste jemné, ale zároveň nech to je také sexy. Alebo jak to povedať. Prosto chcem, aby v tom líčení boli aj linky, aj tiene, aj contouring. A tu je všetko. Ešte sa pozriem dole, či tu niečo také nie je. Ja sa ináč absolútne neviem malovať, že jemne. Ja proste, keď už sa malujem, tak ja si robím proste výrazný make-up a I don't care. No, presne niečo takéto, bože, neviem to. Dobre, ideme na to. Začneme podkladovou bázou. Ja používam od L'Oreal Lumi Blution a musím povedať, že mi celkom vyhovuje. Aj mám taký pocit, že mi to celkom tak zjednotí pleť. A že nevyzeráme vykrčené hovno. Ináč teraz som sa zobudila, hej, takže... A musím sa namalovať do pol hodiny. Absolútne neviem, či to stíham. Dúfam, že áno. Dobre. Takže poviem vám story time o týchto vlasoch, hej. Ja už som dlhšiu dobu chcela ísť nakrátko, lenže ja som sa nikdy k tomu úplne nevedela, že dokopať. Zároveň som bola taká, že všetci mi proste hovorili, že dlhé vlasy proste robia ženu a dlhé vlasy tamto, krátke vlasy sú nepraktické, zle sa o to stará, jedno s druhým. A ja som bola vždycky taká, že máte pravdu, a ešte som si vždycky hovorila, že ja proste na to nemám tvar hlavy, hej. Proste ja som v takém vajce v podstate, ale zároveň mám proste celkom ostrú sánku. Takže som bola taká, že let me see, jak to bude prosto vyzerať. V útorok som tuším bola u kaderničky a išla som si dať proste preč svoje vlasy a bola som, že OK, idem si dať krátke vlasy. Odstrihala som si to asi potiaľto. Bola som úplne z toho v piči, že wow, že proste mám kratšie vlasy a jedno s druhým. A prvý deň som bola z toho úplne, že ježiš, aké pekné vlasy mám, sú kratšie, konečne nejaká zmena. Ale jak ubehli proste 2 dni, tak ja som bola, že som si umýla doma vlasy, už akože tie ostrihané, a bola som taká, že to nie je taká zmena. Že však ja mám úplne rovnaké vlasy, jak som mala predtým. Potom som išla s kamarátom von a on je proste... Podľa mňa on je obses s krátkými vlasmi, lebo vždycky, keď sa bavíme a že chcem ísť nakrátko, tak mi proste ukáže, že
takto po bradu, keď si dám, tak sa si zabijem, to už by bolo moc. Ale on úplne, že chod do toho a ja som furt nevedela, lebo mne prišlo, že ja proste na to nemám tvár. Lebo mne príde, že keď chcete mať, že... Počkajte, ideme pokračovať s týmto menšie ADHD, ale som sa tu zajebala z niečo. Pokračujeme make-upom, ktorý mám od Dermacolu, je to ten, mám to už zmazané, ale volá sa to tuším Infinity a je to make-up plus korektor dokopy. Dobre. No a bola som taká, že ja proste na to nemám tvarovanú hlavu mať krátke vlasy. V tomto som bola presvedčená proste na miliónkrát. A jak sme išli spolu von s tým kamošom, tak som bola taká, že ja neviem, že choď to, proste to sprav. Že okej. Tak som zavolala do toho kaderníctva, že máme dneska o 11. voľno, či o 5. A ja že, okej, tak idem o 5. sa strihať. Ľudia boží, ja som mala taký stres, neuveriteľný stres som mala prosto, lebo ja som tam došla, čakala som tam, ešte som tam prišla proste pol hodinu skoro, lebo už som neobsedela doma na ryti a už som bola vyklepaná, že jak to bude vyzerať. A jak som si tam sadla, tak ona proste mi umyla vlasy, rozčesala a ja som, že dobre, už som sa s tým nejak zmierila. Ona vytiahla proste holiaci strojček. Takto som pozerala, že do piči, že čo budem robiť teraz? Úplne proste mi bylo srdce, triasli sa mi ruky, lebo ja vám vravím, že ja som v živote nemala krátke vlasy. Ja som proste od malička som bola dlhovláska. Ale prišlo mi to, že mať krátke vlasy je proste teraz taký trend. Že reálne, kto má krátke vlasy, tak je cool. A Ježišimaria, no vyťahla ten strojček. A mi proste oholila tento spodok, akože ja tu mám vlasy, hej, ale sú že miniatúrne. Sú že miniatúrne. Ja vtedy som myslela, že ja sa rozplačem. Ja som bola taká, že je to piči proste, ja to už nevrátim naspäť, neviem čo. A počas toho, jak to strihala, vravím, najprv mi to odstrihla asi, že potiaľ to ešte, že nadkľúčne kosti. A ja som bola taká, že ja v tom zase nevidím zmenu proste. Ja, že odstrihnite to ešte viacej. Tak mi to ešte viacej odstrihla. Tá typkyňa už tiež bola taká, že no normálne to proste cvaknime hento toto dole. Tak sme to odstrihli. A jak už to fénovala, tak som bola taká vyčilovaná, že okej, vyzerá to dobre. Takže this is how we ended up. A milujem to. Proste čokoľvek si oblečiem, to s tým vyzerá dobre. Takže ak sa chcete ostrihať, tak si proste ostrihajte. It's not that hard, really. Dobre, ďalšiu vec, čo používam, je korektor. Používam Fit Me korektor, ktorý už mám, ale že ja tam už podľa mňa ani že nič nemám. Ale milujem ho, proste on naozaj zakrie úplne že všetko a dávam si iba takto pod oči. Ja neviem, prečo mne sa teraz celkom dosť vyhádzala pleť. A poviem vám aj takú story time o mojej pleti proste, lebo ja som mala hroznú pleť. Akože ja som teraz, že tuto mám jednu výražku, proste mne je to úplne jedno, lebo viem, ako som mala pleť predtým u dermatologičke. A ona mi v podstate na to predpísala iba krém, s tým, že som chodila na čistenie pleti. Ľudia, ja vám vravím, že čistenie pleti mi tak dojebalo tú pleť, že som ho mala ešte neviem, či viete, že proste čistenie pleti je vyslovene vytláčanie výrážok. Hej, oni vám proste ihlou do toho jebu, chodíte tam pomaly každý týždeň, tá pleť sa ani nestihne zahojiť, keď vám to zle vytlačia, tá výrážka sa vám proste zapálí. Sice mne tam dávala aj nejaký ozón na to, alebo niečo také, proste s takou plastovou blbosťou mi chodila po tvári, lenže a ono to malo byť akože protizápalové, lenže ono, jak sa nevytlačila tá výrážka, tak proste potom sa to celé zapálilo, vôbec som to nefilovala, tak to poviem.
Každopádne potom som už došla do takého bodu, kde som sa v podstate začala tak viacej o seba starať s tým, že som si aj napravila tú stravu. Celkovo moje zdravie sa začalo dávať dokopy, lenže pleť mi proste stále nemizla. Všetko reálne sa dalo do pohody, toto a moja pleť, že what's up, že proste ja som tvoja bestia a od teba neodídem. Áno. Takže pleť som mala stále na piču. Išla som znovu ku tej doktorke. Ja už som potom prestala chodiť aj na to čistenie, lebo akože ona, aj keď mi stále dávala termíny, ona sama videla, že sa to nezlepšovalo, tak som došla, že ja proste na to potrebujem lieky. Lebo reálne vy, keď máte zlú pleť, môžete to mať buď geneticky, alebo niečo zlé robíte, čo robí vašemu telu znútra. Preto sa aj hovorí, že eat your skincare, pretože ľudia to tak naozaj funguje. Proste vy, keď jete zdravo, jete veľa nejakých antioxidantov, typu, ja neviem, kimči, alebo zázvor, alebo čučoriedky. To sú všetko veci, čo vám čistia krvinky, tým pádom sa vám nehorší pleť. A pozbudzuje vám to nejakú kožnú bariéru, alebo I don't know. I'm not the dermatolog, sorry guys. Takže som si povedala, že dobre, Micka, ja si idem dať lieky na to. A ja proste od malička, respektívne môj tatino bol vždycky skeptický voči liekom. Proste ja som mala bolesti blázon počas krámov a ja som si nedala ani Ibalgin, hej. A dodnes to tak mám, že nejako, že nejem vôbec lieky, že snažím sa to riešiť nejakou zeleninou, ovocím alebo nejakými chýbajúcimi vitamínmi, pretože imunita je to všetko iba o oslabenej imunite, takže ja sa to vždycky snažím riešiť nejak takto. Sice je pravda, že keď mám naozaj že horúčky a je mi zle, tak si dám predpísiť antibiotika, hej. To je proste potrebné. Dobre, ináč, že som vám nepovedala. Na kontúru som používala Fenty Beauty od Rihanny a Fenty Beauty v odtieni Truffle, to je 4, a na obočie používam fixačný gel Brown Fix od Catrice. Začala brať teda tú Accutane. Už si úplne nepamätám presne, jak sa volali tie lieky. Guys, to bolo najlepšie rozhodnutie môjho života proste. Mne sa odvtedy iba lepšila pleť. Reálne mne sa zahojili aj tie jazvy, síce počas toho, jak to berete, sa musí pleť vysušovať, lebo to je v podstate celý princíp tých liekov a treba mi na záchod, takže musíte počkať chvíľku. A môžem používať iba 2 veci na pleť. Nereálne ostatné mi všetko robí, že zle. Ja používam CeraVe na zmiešanú pleť, to modré, tmavo modré, aj krém, aj čistiaci gel. A reálne, keď používam iba toto, tak moja pleť je úplne najlepšia. Nič, počúvajte, aj ráno prosto nerobte si 300 produktov a proste gelikov a s týmto si umýjem pleť a potom si aj s tamtým umýjem pleť. Nie, jednoducho a naozaj mať jeden gel čistiaci a ak chcete nejaký tóner alebo takto, ak sa malujete každý deň, alebo nejaký odličovák, že to je ešte v pohode, ale nič viac. Čo sa týka krémov a séra a jedno s druhým, už deto nie, keď máte problematickú pleť. Ale oplatilo sa to. Ale niekedy mám teraz taký pocit, ináč potom mám bronzer od Trendy Rap, neviem aký odtieň, 30-ku. Niekedy mám proste taký pocit, že sa mi to vracia, ale to už je len také, že viete, vám sa spraví jedna vyrážka a už ste z toho v prdeli, pretože už sa bojíte toho, že sa vám to naspäť vráti, pretože si pamätáte to obdobie, keď to bolo proste hrozné, keď malujem, takže ja si najprv spravím takúto čiarku a potom to ťahám. Tada! Obsessed.
používam túto Catrice Plumping Lip Liner. Mám ho v odtieni Ježiš, čo ja viem. Queen Vibes. To ani neviem. A dám si to okolo pier, hej. Tento jemne rúžový. Ten si dám dovnútra.